Vítaj novú videu zo série ovocie, ktoré možno nepoznáš, a dneska by som ti veľmi rád predstavil jedno z veľmi zaujímavých, celkom dobre chutiacich ovocí, ktoré nevyzerá ani ako ovocie, ale skôr ako fazuľa. Jedná sa o tamarind. Takto vyzerá. Je to takýto šúlok, vyzerá ako túto fazuľka. Rastie na takých veľkých stromoch. Hovorí sa o ňom, že vraj úplne pôvodom pochádza z Afriky, ale v súčasnosti rastie viac menej všade, kde sú tropy. To je, že veľmi vysoká teplota a relatívne vysoká vlhkosť. Tento vrch tvorí taká tenká škrupina, ktorá sa dá veľmi ľahko roztlačiť, podobne ako arašid. A vnútri sa nachádzajú viac menej semiačka zabalené v obale a okolo toho obalu je viac menej ten samotný tamarind, tá dužina. Áno, toto ovocie vyzerá ako Mr. Hanky, a.k.a. Vánočný hovinko zo South Parku. Úplne. Tento tu konkrétny sa dá na Slovensku dohnať v takéto krásnej škatuli kartonovej s krásnou prehľadnou plastovou fóliou. A keď ju otvoríš, tak viac menej, je ich tam viac, ja už som vyjedol polku z nich, alebo aj viac ako polku z nich. Tak je to plné týchto tamarindov, stojí okolo 3 € alebo 3,50 myslím, jeho pol kila. Ok, vidím, že už chceš vedieť, ako to vyzerá znútra. Poďme na to. Myslím, že ho vie otvoriť aj malé dieťa, viac menej iba ho roztlačíš. Necháš ho prasknúť. Bum. Vidíš? Táto škrupinka je veľmi ľahko teda rozobrateľná. Očistí si od nej celý tamarind. Bum. Naozaj netreba moc veľa sily, stačí na to iba trošku zatlačiť na správne miesto a ono celé to dopraská, takže... Ok, určite si všimol, že to teraz vyzerá ako nejaké embryo napojené na nejaké révy vyživovacie, ako chrbtica, pozri. Wow, pozri na to. Vyzerá to ako nejaký koreňový systém, také žily, artérie. Určite si všimol, že teraz to vyzerá ako hovienko ešte viac ako predtým. Naozaj je to ešte tmavšie, je to lepkavejšie a má to aj takú konzistenciu ako hovienko. Dobre, určite vidieš, že to ovocie má takú bobuľovitú zvláštnu štruktúru. V tejto výpukline je vlastne semiačko, ktoré má svoj obal a to je celé zabalené v tejto lepkavej dužine. Poďme to ochutnať. Semiačka sú veľmi tvrdé, takže do nich nehryz, iba ich ako keby obhryzni zubami. Takto vyzerá ten obal a takto vyzerá to semiačko z obalu, keď sa vybere, keď sa vyžuje von. Ako som hovoril, tá konzistencia je taká lepkavá, taká styky ako ďatle, alebo figy, alebo hrozenka, keď sa rozomelú. Chuť je príjemne sladká a príjemne kyslá. To je taká veľmi zvláštna kombinácia kyslosti a sladkosti, ktorá je, myslím si, že veľmi dobrá. Akože mne to naozaj veľmi chutí. Neviem, či to nazvať, že ďatla s citrónom, lebo citrón je veľmi kyslý a ďatla je moc sladká. Toto je také úplne všetko zmiernené, veľmi zmiernené, také úplne ezoterický termín zharmonizované. Je to strašne dobré. Naozaj odporúčam všetkým, aby to vyskúšali. Dá sa to kúpiť v nejakých azijsko-arabských, indických obchodoch. Čo sa týka využitia, môžeš to jesť samostatne, ako taký zákusok alebo dezert. Myslím, že v tradičných kuchyniach azijských sa to využíva niektoré časti z tohto do vývarov, že ti to trošku okyslí vývar do polievok. Myslím, že sa s tým robia aj nejaké dezerty, že sa to niečím plní. Čo sa týka zdravotných benefitov, volajú to ako liečivé ovocie, ako všetko ovocie, ale má veľmi veľa vlákniny, čo znamená, že podporí tvoju peristaltiku čriev a dobre sa vysereš. Čo je trošku ironické, že Mr. Hanky ti potlačí trošku. Vieš, čo myslím. Dobre sa vysereš. Takže to by bolo ku tamarindu všetko. Určite nezabudni, ak ho nájdeš niekde v tej škatuli, alebo aj myslím, že som ho videl aj v Tesku samostatne, len tie lúsky, tieto. Tak určite si kúp, určite vyskúšaj. Dúfam, že narazíš na sladký tamarind, nie na kyslý, lebo ak narazíš na ten kyslý tamarind, tak budeš mať
nie až takú dobrú skúsenosť, ako keď narazíš na tento sladký, takže prajem ti, aby si narazil na tento sladký a mal dobrú skúsenosť. Mr. Henky ťa pozdravuje, čau.